Vážené dámy, vážení páni, toto je jeden zo skvostov, ktorý tiež treba vidieť. Nerozumiete? Vysvetlím. Toto je starý naučný chodník, ktorý tu už bol. Je pravda, že veľmi ťažko by ste ho našli, lebo sú tu len značky, ktoré tu boli 30 rokov. Aby nám sa to ľahšie hľadalo, no tak potrebujeme ju označiť takýmito odrezanými stromami. Skadiaľ? No predsa stadiaľ. Naučný chodník. Idem po ňom dole, ale poviem vám rovno po červenej značke, ako tu bola, ale nie, tu nie. Tu je strmo, tu sa nedá. Tak sme urobili nový akože. Tento je pôvodný, tento je nový. Ja osobne si myslím, že ten nový je oveľa rovnejší, je vodvodováhe a je aj krajší. Lebo ten pôvodný tu dole, no prosím vás, prečo chodiť po starom, keď máme teraz nový? Vidíte? Radosť. Trošku rozbitého, trošku naválaného a na ten pôvodný, ten už nám netreba. Ten je totálne medzi stromami zbytočný, ako vidíte. Ide až dole. Tam kolegu dole.